Ahojte priatelia, asi viete, že túto sobotu sú komunálne voľby. Budeme si voliť primátora a poslancov, ktorí na nasledujúce 4 roky ovplyvnia náš život v meste. Možno si poviete, že neriešite politiku a už vôbec nie je tu komunálnu. Ale práve komunálna politika je práve tá, ktorá najviac ovplyvňuje vaše okolie. Asi ste už videli naše tváre na plagátoch v meste. Kandidujem za primátora a skupina 15 veľmi schopných ľudí kandiduje po mojom boku za poslancov. Máme plán, ako zlepšiť život v Novej Dubnici. Chceme okrem iného zrekonštruovať kino Panorex, vylepšiť námestie a dorobiť workoutové cvičiská. Medzi kandidátmi je veľa mladých. Kliknite si na web, určite ich spoznáte. Chceme váš hlas. S vašou podporou zmeníme Novú Dubnicu k lepšiemu. Nechajte preto za sebou zbytočné reči o politike a v sobotu dokážte, že vám život v našom meste nie je ľahostajný. Poďte voliť. Novej Dubnici to pomôže.